tomto videu si ukážeme, ako v Mapsfy skontrolovať daňové priznania priamo v mape na podklade katastrálnych dát a pomocných vrstiev. Cieľom kontroly je rýchlo odhaliť parcely, ktoré v daňovej evidencii chýbajú, sú nesprávne spárované, alebo naopak sú uvedené v daňovom priznaní, ale v katastri neexistujú. Začneme kliknutím na nástroj Dane. V daňovom module máme importované dáta z nášho daňového systému. Pre správne zobrazenie v mape musí import obsahovať parcelné číslo, register, kód typu dane a meno s identifikačnými údajmi daňovníka. Ak máme dáta úspešne importované, klikneme na názov importu, kde sa zobrazí zoznam daňovníkov. V zozname vidíme meno a priezvisko, respektíve názov firmy, a jednoznačný identifikátor osoby, napríklad rodné číslo alebo IČO. Zoznam osôb môžeme prechádzať alebo priamo vyhľadávať. Do vyhľadávania vpíšeme meno alebo identifikátor daňovníka, ktorého chceme vyhľadať. Systém nás upozorní, že zvolená osoba ešte nemá vytvorený prehľad vlastníctva, alias. Alias predstavuje súhrn zápisov majetku v katastri nehnuteľností viazaných na jednu osobu. Bez vytvoreného aliasu si nevieme spoľahlivo overiť, čo osoba uviedla v daňovom priznaní správne a čo prípadne v daňovom priznaní chýba. Klikneme na vytvoriť nový alias. Mapsfy nám do vyhľadávacieho poľa predvyplní meno a z výsledkov vyberieme záznamy prislúchajúce danej osobe, napríklad podľa dátumu narodenia alebo IČO. V našom prípade zodpovedá vyhľadávacím kritériám len jeden záznam katastra. Po vytvorení aliasu nám Mapsfy zobrazí výsledok kontroly daňového priznania. Údaje automaticky rozdelí do troch skupín: nenájdené v katastri, evidované v katastri a neuvedené v priznaní. Karta nenájdené v katastri zobrazuje parcely uvedené v daňovom priznaní, ktoré sa však pod uvedeným parcelným číslom nenachádzajú v katastri nehnuteľností. Karta evidované v katastri zobrazuje spárované údaje, teda správne priznaný majetok, ktorý je zhodný s údajmi v katastri nehnuteľností. Výmera a ďalšie údaje v zozname sú prevzaté z daňového systému. Ak chceme overiť, aká výmera je zapísaná v katastri, klikneme na parcelu a v detaile výmeru skontrolujeme. Ak potrebujeme overiť aj spoluvlastníkov, preklikneme sa v detaile parcely do záložky Vlastníci. Karta neuvedené v priznaní zobrazuje majetok, ktorý je v katastri na danú osobu evidovaný, ale chýba v daňovom priznaní. Teraz si ukážeme príklad overenia daňovníka, s ktorým sme už pracovali, takže v systéme má vytvorený alias. V karte nenájdené v katastri vidíme parcelu číslo 91 s výmerou 357 m². Systém nás upozorňuje, že táto parcela sa v katastri nenachádza. V takomto prípade skúsime vyhľadať číslo parcely v časti neuvedené v priznaní. Nesúlad často súvisí so zmenami v katastri, napríklad situáciou po geometrickom pláne, keď sa parcelné číslo v katastri zmenilo, ale v daňovej evidencii zostalo pôvodné. Vidíme, že v katastri existuje parcela s rovnakou výmerou a vieme ju stotožniť s chybnou parcelou v karte nenájdené v katastri. Získavame tak jasný podklad pre opravu parcelného čísla v daňovom systéme. Keď potrebujeme rýchlo overiť kontext pozemku, pomôžeme si pomocnými vrstvami. K dispozícii máme kategorizáciu lesov, kde sú zelenou farbou zvýraznené hospodárske lesy a žltou ochranné lesy. Tie majú spravidla iný daňový režim. Ďalej môžeme aktivovať vrstvu hranice užívania pôdy. Kliknutím na názov vrstvy a legendu vrstvy zobrazíme subjekty, ktoré v území užívajú pôdu alebo poberajú dotácie. Táto pomocná vrstva nám pomôže rýchlo identifikovať, či pozemok, ktorý je neuvedený v priznaní, má byť evidovaný pod iným daňovníkom. V prípade, že sa vám pomocné vrstvy nezobrazujú v časti aktívne, viete ich jednoducho vyhľadať a zapnúť použitím vyhľadávania.
Dáta je možné exportovať vo formáte Excel, čím získame podklad pre ďalšie kontrolné úkony alebo jednoduché zdieľanie s kolegami. V exportovanej tabuľke kontroly daňového priznania vidíme všetky daňové aj katastrálne dáta prislúchajúce daňovníkovi spolu so stavmi jednotlivých položiek po kontrole. Posledné dva stĺpce katastrálnych dát naviac obsahujú vlastnícky podiel a presný prepočet alikvotnej výmery podľa podielu. Ak chcete získať prehľad o možnostiach práce s katastrálnymi údajmi v mapovom portáli Mapsfy a využívaní intuitívnych nástrojov, pozrite si naše ďalšie videá.